Ten predaj lístkov dnes neodpovedá našim očakávaniam a trošku ma to mrzí, ale s tým sa nedá nič robiť. My musíme ukázať, že sa tu do haly oplatí prísť. My sme už určite prekročili, čo sa toho predaja týka, 2000-ovú hranicu a v priebehu dneška by sme mali prejsť cez 2500-ovú, ale tie naše očakávania určite sú niekde na úrovni 3500-4000 ľudí, ktoré by sme vlastne na taký zápas očakávali. Je to myslím nejaký bôl celého slovenského športu, že divák nechodí alebo necíti nejakú identitu klubovú, ale vždy chodí na to, či sa vyhrá alebo prehráva. Takže ja pevne verím, že či tým našim výkonmi v príprave, kde sme hrali naozaj kvalitne a zápasmi slovenskej extraligy, že tie výkony boli také, aby ich prilákalo do hľadiska čo najviac a bude to čisto na nás. No, proste, keď budeme hrať dobre, ja pevne verím, že ten divák si nájde cestu. Podmienky tu v hale sú vytvorené, myslím, nadštandardne európske, takže tá hala je naozaj krásna, miesta je dosť. Určite to nie je taký boom, ako to bol minulý rok. To je očakávané z dvoch vecí, už to nie je nič nové. A hlavne my musíme tých divákov pozvať, čo už povedal aj tréner, hlavne svojimi víťazstvami a dobrým výkonom. Dúfam, že budeme hrať dobre a ja verím tomu, že budeme hrať dobre a že prilákame od zápasu k zápasu tých divákov viac, lebo nie je to len fráza alebo nejaké klíše, ale keď ste v hale, kde cítite za sebou podporu toho fanúšika, tak je to pre nás oveľa ľahšie. Určite sa nemusia báť, že z Krakova príde nejaký výprava nejakých raudís, pretože pokiaľ máme dobré informácie, Wisla Kraków nespolupracuje s tými fanúšikmi a neorganizuje žiadne zájazdy a žiadne listky. Polský klub neprejavil žiadny záujem. I preto ten zápas vlastne nie je tak rizikový, ako sme sa v prvej chvíli očakávali. Takže ja by som chcel týmto aj pozvať všetky rodiny s deťmi, je tu kultúrne prostredie a myslím si, že je bude na čo pozerať a verím, že sa nám tú 3500-ovú hranicu v stredu podarí prekonať.